vítam vás pri novom videu po dlhom čase a idem loviť duchov. Máme tu toto auto. Tak, poďme loviť duchov. Je to naozaj sranda, naozaj. A mám túto zbraň, ja vám ju musím ukázať. A toto. Dobre, není čas si dať zmrzlinu. Nájsť tu ducha. Tu by asi nebol. Čo? On tu je! Ja som génius! Jo! Duch? Pomoc? Ja sa trochu bojím, ľudia. Kde je? On sa vie teleportovať? Odkedy? Odkedy? Čo to je? Kde je ten duch? On si robí zo mňa srandu, on tu je. Pomoc. On to nič nerobí. Ani to, ani to. Pomoc. Nerob to. Au, kde to som? Čo spravil? Pusti ma. Iba keď prestaneš loviť duchov. Toto je naše územie. Ja som vedel, že pôjdeš na zmrzlinu. Nie aby na zmrzlinu. Nie aby si nás... Aby nás ulovil. Aby si dal zmrzlinu. Ja ťa celého poznám. Prečo chrochkáš ako prasa? Som duch! Au. Pustíš ma. Dobre. Dobre, ale... Iba keď prestaneš loviť duchov, inak ťa zabijem. Dobre. Ďakujem. Dobre. Tak sa mi páči. Tu máš vysavač! Vysavač! Vysavač, vysavač! Vysavač, vysavač! Au! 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 Dobre. Hotové, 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 hotové. No to je jedno, nebudem repovať, to je jedno. To je jedno, zastanem tu. No to je jedno, zastanem tu. Sorry, to nevadí, to som si grogol, no to je jedno. Dobre, no, chytili sme toho ducha. Chytili sme toho ducha. Tak teraz ideme. Čo ja viem kde. Ja neviem.
Ja proste neviem, kde môže byť ten duch. Že by v policajnej stanici. Tam by mohol byť. Tam by mohol byť, možno, neviem. To je jedno, zastavili sme tu, lebo rozmýšľam, kde by sa tam mohol skryť. Poďme. Už som chytil jedného ducha. Sice bol ťažký, aj ma odniesol, ale to nevadí. Isto sa nikto nebude pomstiť. A zamknem si auto ešte. Duch! Je to duch, nie je to prevlak, je to duch. Pomoc. Dobre, vysávač. Vysávač zautočil. Tak, a teraz by mal zomrieť. Čo vravím? Zomrel, tak to tu išiel ku mne, neviem prečo. To je jedno. Poďme. Odomknúť. Hotovo. Tak, a ideme. Ideme hľadať, už sme dvoch duchov chytili. Pekné auto máme a tak. No to je jedno. Stojíme, neviem prečo, ale stojíme. Stojíme, neviem prečo, lebo chcem si oddychnúť. Už som toho veľa spravil. No poďme. Neviem prečo idem naspäť. Ideme naspäť. Tak. Kto tam je? Tak kto tam je? Pomoc! Asi to je duch. To je on. Jednoduchý prípad. Hotovo. Zastavil som všetkých duchov a ľudia, keď chcete part 2, tak tu dajte 100 lajkov. Keď dáme 100 lajkov, bude part 2, kde porazím hlavného bossa. Majte sa dobre, čus.